Krátke nohy materské. Ne, presne tú opačnú nohu tam daj. Tak, na koníka. Opa. Ale... No sem sa pozeraj. Vieš, tu letíš. A teraz... Ja ti idem veľmi pri... Ne, ja by som ti doporučil, že sa ide tak jednu dozadu, takže... To je úplne dobré. A to na to by som sa ti dovolil postaviť sem. Dobre bude, tak bude. Dozadu? No a proste postav sa na toto a budeš sa pozerať na rúbka. Áno. To je on. Zoznam A iba 10. padne dole. A to bude strašne srandovné. Len sa postav na toto. Ne, no, to hore. A vystrih tie nožky, nemusíš sa báť, môžeš... A nechytaj kábel, no. Trudové inštrukcie. Lebo sa pretrhne, no. Vážne, to nechytaj to určite. Čo je? To sa normálne, o to tak bude. No, tak, super. Vypnej ruky. Páni, dobre. To bude super. No, 3, 4. Jaj, nože, lebo som nemal čo robiť.